Takže vítam vás v part 2. Toto je part 2 zo návšteva lesa v lesíku, cestička. Takže toto je pokračovanie. Takže sme v lese, sme v Skaroši a dajte like a odber. Aj na part 1 si kúknite. A nejaký koment a určite prezviedajte video. Áno, komenty tu ešte určite budeme spomínať. Takže teraz pôjdeme tam hore. A dúfam, že sa vám toto bude páčiť. Takže my teraz sa vraciame vlastne z výletíku. Tu je pódium, hej, tu sú sedačky a vraciame sa. Pôjdeme na parkovisko naspäť a pôjdeme vlastne na prechádzku, ale prechádzka bude až part 3. Takže toto je vlastne akoby spiatočka. Takže ideme zakývať, poď. Som tu so svojou sesternicou. Ešte stále existujem, žijem. Nič ma nezjedlo. Áno, sme všetci happy. Woo! Jej vďačím, ona je výrobca mojej sivej masky, takže jej vďačím za to, že som mohla natáčať videá ešte predtým, ako som dostala tú čierno-bielu. A všetci sa tešíme. Dobre. Ďakujem. Našla som kvietok. Takúto sedmokrásku, či čo to je? Neviem, čo som sedmokráska to je, ne? Taká. No a teraz sa ideme pozrieť. Sú tu aj také fialové kvietočky. Ideme nahľadať. Tu je fialový kvietok. Fialové kvietky. Ideme? To sú fialky. Nie, to sú fialky. Poďte. Upáva. Upáva. Jej. Trošku udupaná, ale to nevadí. Strom. A ideme cez tanky? Ideme cez tanky. Ideme už za parkovisko. Takže ideme cez tanky. Sa pozrieme aj na nejaké tanky, ale to bude iba tak skrátenie, lebo v pár dňa som vám ukazovala tie tanky. Takže keď sa chcete poriadnejšie pozrieť na tie tanky, tak sa kúknite na part 1. A už ideme. Stávať, ideme. Aha. Hej, bežíme. Ideme. Spitka. Môj bratranec našavený. Nie? Rodičia pozadu. Áno. Tam kecajú. Dobre, pokračujeme v ceste. No, v pár 1 som aj vylezla na jeden tank, takže tá jednotka je asi kus zaujímavejšia ako táto dvojka. A potom trojka bude tiež celkom zaujímavá, lebo tam, čo ideme, potom sa ešte prejsť, tak tam málo kto išiel. Takže tam to bude tiež zaujímavé. A máte dobré veľkonočné sviatky. Určite ich majte dobré. Prežite ich v pokoji láske. No a iba tak, zajtra je olievačka, šibačka. Takže si dajte pozor na chlapcov. Dobre, okrem mňa. Tu máme takýto tank. To ste už videli. To bolo v part 1. Na tamten tank som ja vyliezla. Toto iba také na strieľanie. Hej, že toto nič moc. Ideme, pokračujeme. Tam je takáto lúčka, kopec. Potom ešte tam je taký strom, tento tu na ten som vyliezla. To je tiež part 1, hej, som sa skoro prizabila. Tuto som tiež vyliezla na tento tank. Tento tank je asi najzaujímavejší zo všetkých, pretože tamto, čo sme videli, to boli iba diela. Hej, toto je vlastne jediný tank, tamto sú viac menej také diela, hej. Má pravdu tu na Niňok. Tu nás sa bojovalo vlastne... Druhá svetová vojna. Okolo tých rokov 1970 dačo, čo tam bolo na tej tabuľke. Hej. A vlastne tu nás sa bojoval v tomto lese a taká pamiatka. Ešte takto pekný tančik. Všade tu chodia auta, takže sme veľmi radi. Tam potom pôjdeme hore. Tu je taká sedačka krásna. A som hovorila, že... Tam sa pôjdeme dole pozrieť. Som vám sľúbila, že tam sa pôjdeme pozrieť a ideme. Však? Zatiaľ pokiaľ sa náš bratranec pozerá na tanky, tam sa tu nájdeme dole prejsť. Lebo v part 1 som vám sľúbila, že sa tu pôjdeme prejsť, pozrieť, takže ideme na vec. A to sú iba lavičky. Je to iba také ako posedenie, ale... Aha, môžeme si urobiť bumeránku. Kus nestabilný. Tu bol môj brat a je to tu veľmi pekné. Tu sa tak proste do lesíka schováme. Tu vidíme tank. Máme taký strom, ktorý môžeš pod neho prísť také obrovské. Tam sú také... by som chcela aj ja. Taký veľký strom, ne? Tu je takýto výhľad krásny. No, výhľad.
ťažko, ako sa zoberie. Aj no. Ale tak, aha, vidno až tak, kde tam do Aleluji. OK. Tu je vchodík. Tak, tu je to krásne. A idem! Oh my god, to je pekné, mega pekné. Zoberieme domov. Tu sú jahodky. Necháme Tu v lete rastú jahodky, si pamätám, aj malinky sa mi zdá, že tu rastli. Maliny sú krík. Ja nie som zahradník, takže... Hej. Ale jak ja viem, maliny rastú na kríke. Tu aj bude taká armáda fialových a žltých kvietkov, takže kto má rád kvietky, tak si to užije. Takže idem ukázať, ideme cez skratku. Podniňok. Tu ja som jak jediná vybehla cez skratku a dopadla som jak druhá. Takže šprinter nie som, ale no, takže pokračujeme. Dopadla som ako druhá, takže celkom dobre, na to, že nie som šprinter. Je tu zase, tu sú také iba tak málo kvietky, ale hej, tam sú, vidíte tam kus vidno takú menšiu armádu a ideme po schodoch. Pum, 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 pum. Dobre. Tu je ďalšie dielo. Tu je pomník a tam je cesta späť. Ako aj cez tam to môžeme ísť, ale asi tam skôr stavať pôjdeme. No a tu je konečne armáda kvietkov. Zblízka, ako vyzerajú tieto krásne kvietky. Krásne sú však. No predstavte si takúto proste armádu, hej. Všetko, čo tu vidíte, také do modrá, fialové. A proste tie kvietky. Hej, a tie sú chránené, že vraj. Ako neviem, či to je fakt sak, ale že vraj. Tu sú tiež tie kvietky. A potom budú tu ešte také žltučké, také malučké, krásne. Nezmarči, ak sa volajú, neviem. Viete čo, ja biológiu neviem, takže super. Za rodinu, keď sa nemýlim, sa kúknite na part 1. Tam moja mamka prekladala, čo to je. Za rodinu, nie? No, super, dobre som typla. Takéto krásne veci. Fúha, ale horúco je. Anka mi hovorila, že to bude zima. Tak v lese akože býva. Hej no, v lese býva zima, ale tak v tomto zrejme nie. Krásne kvítočky. To si taký otrhá. Teraz neviem, či to je chránené, alebo... Počúvajte, moji zlatí, kebyže si jeden... Oh, tam je pavúk. Kde je? Neviem. Pavúk, pozri. Kde? Vidno ho. Oh, hej, vidíte tu, ne? Kto sa bojí pavúkov, tak na chvíľu nepozerať. Dobre, nechám ho tak. Ok, takže kebyže si jeden, aj tu sú pavúky. Ok, už nevidím žiadne. A tu. Prečo ho nevidno na kamere? Aha, zroho už. Sú milión pavúky, ja sa bojím chytiť toho kvetu. Ok, takže kebyže si jeden kvetok odtrhnem, nažalujete to na mňa? Moji zlatí dievčikovia. 3, 2, 1. Nie, netrhám nič. Mega fialový. Keď to je chránené, netrháme. Mega fialový. To je mega fialový. Čo kúknite, aký je tento? A tento, proste aj rozdiel. Proste. Yes. OK, kam sa teraz pôjdeme pozrieť? Môžeme pomník kúknúť, ne? Takže moja mamka mi hovorila, že keď je také chránené, no neviem nájsť to, určite si to. Hej. Ideš pozrieť? Tam dačo píše, ale ja neviem. Dačo azbukou tam píše. I tu rastú takéto kvietočky, krásne. Tu takto zrejme natrhal. Budeme žalovať. Takéto sviečočky všelijaké možné. Krásne stromčeky. A ideme sa pozrieť na pomník? Tam, čo je hore. Je na pamätník? No hej, pamätník tam. Vidno ho trochu. Neviem, či je to. Mám to tu dobre. Počkaj. Tu ti to trčí. No. Teraz máš divý crop top Messiho. Messi!
Hej. Nechcem nikoho uraziť, čo radšej Ronaldo. Aj Ronaldo je dobrý. Hej. Aj Ronaldo, aj Messi, obidvaja sú super. Napíšte do komentára, že ktorý z nich je lepší. To sme sa pýtali aj v part 1, ale to je jedno. Ježiš. Ale môj brat, on má asi 3 dresy Ronalda. Fúha. Veľa, nie? Povedzte. Hej. Moja kniže. Na čo si robila crop top? Aj tu je dielo, to je to Ďalšie prvé. dielo, úplne prvé. Ale keďže teraz už sa vraciame, tak toto už je aj posledné, takže môžeme sa na to pozrieť. Tam je pódium, tam sme boli. A sme si spravili takú dlhšiu prechádzku, lebo my sme mohli vlastne stade prejsť. A bolo by to ľahšie, ale neprešli sme tak dookola. Tak až sem. Takže tak no. Aktuálne tu sú ďalší, takže my sa už posúvame ďalej. OK. Takže my už sme skoro pri pomníku. A tu je taký strom v strede cesty. Už je tu pomník. Jej, vidno ho. Krásne veľké stromy, pomník, tam tiež nejaký pomník. A ideme sa na to kúknuť. Ale mne tam ten pomník tam pripomína takú pesť proste, hej. Nie? Trochu. Alebo taký mozog. Napíšte do komentárov. Čo to pripomína vám? OK, každopádne. Už to kus lepšie vidí. Dobre. No takže, hovor, čo si chcela? No, videli ste nový Minecraft film? Napíšte do komentárov. Takže, čo z toho vyplýva? Napíšte do komentárov, či ste videli Minecraft film. Woo! OK. A takže napíšte, čo vám pripomína toto tu na čudo. Hej. Lavičky, strážky. Fúha. Ideme niečo ukradnúť? Hej, pôjdeme ukradnúť autička, ne? Bram. Nie, paličky ukradneme. No a tu sú to tie miliardy zelených kvietkov. Avada kedabra. No, žltých. Avada kedabra. Zmizla palička, OK. Takže, takto vyzerajú. Au. V pohode si? Hej. Ja som to zistila. A proste sa mi to také Hej. zase toto... A potom sú tu ešte aj takéto. Napíšte do komentára, že čo to sú za kvietky. Ja viem veľmi veľa komentáre, ale tak nechajte tak. Vyberte si iba jednu vec, ktorú napíšete. OK. Veľmi veľa tie kvietky. Tak ako tie fialové. Aj ten like pomôže. Áno, to budeme veľmi radi. A prezdieľajte. Hej, keď máte sesternicu, tak to zdieľajte. Alebo brata staršieho, alebo kamošov, alebo čokoľvek. Zdieľajte video. Nie, dáme súťaž, že ten, kto má sesternicu, tak to prezdieľa, hej. Svoje sesternici, to je jedno, či staršej alebo mladšej. Proste sesternici to musíte poslať. No a zistíme, že koľký z vás, čo to sledujú, majú sesternicu. A ten, kto má bratranca, to tak dá like. Hej, no, ten, kto má bratranca, dá like. A ten, kto má brata alebo sestru, tak odber. A ten, kto má brata a sestru, bude odber. A ty, čo máte kamarátov, tak všetko kľudne. Hej, no. Kamaráti sú takže keď máte kamarátov, tak všetko. Kamaráti sú. Áno. Tú paličku beriem, to je Wingardium Leviosa. Rohlíky, zabajte sa. Počkaj, nemám nápad. Toto položíme. A poď. Wingardium Leviosa. OK. Posledný výdech, nádech. A čo ste mali na raňajky vy? Napíšte do komentárov. Pretože my sme mali sýrky a tieto veci veľké. Hej, no. A je veľká šanca, že toto, čo teraz sme akože lietali, tak kus to zostrihnem, lebo tam bolo vidno moju sesternicu a my sa neodhaľujeme. Takže keď sa to bude dať, tak to zostrihnem, hej. Až keď budeme mať 1000 alebo 1000. Keď sa bude, až keď budeme tak viac zberateľov, tak už potom sa odhalíme. Takže keď to bude tak divne zostrihnuté, tak viete prečo. A pomôžte nám k tým 1000 odberateľom.
Zatiaľ to je ešte kus ďaleko od 1000 aj 10 000, takže dúfam, že sa nám podarí aspoň 200 dosiahnuť a ide sa vyskúšať vybehnúť na to. A som hore. Lezieš? Ideš hore? Yes. Jej. Dobre, au. Teraz zbehneme dole. Druhá. OK. Wow, tu tiež... Počkaj, neviem, či to počuť, ale vtačíky tu pekne čvirkajú. Neviem, či to bolo počuť, ale dúfam, že áno, lebo krásne to je fakt. Tu sú ďalší kvietok, ktorý vyzerá fest divne, ale proste, keď sa tak kúknete na túto krásnu lúku, tak je to nádhera. Ideš lezť na strom? Zvládneš to, ja ti verím. Ja to nedostanem. Skúsim ja, počkaj, ty teraz mňa skúsiš. Zvládneš to. V pár dňoch som ja na teba natáčala, ako lezíš na strom a teraz ja natáčam teba, ako lezíš na strom. Ja som teba natáčala, ne? No však, ja som ako povedala. Že ty mňa. Aha, sorry, nie. Ona mňa natáčala a teraz ja natáčam ju, hej. Tak sme sa vystriedali. A tam je taký stromček. Nevieš ísť ďalej. Nie. Dobre. Zvládla si to. Woo! Dobre. Hej, natáčam ťa stále. Ale neboj sa, nevidno ti tvár. Zvládneš to, zležeš aj dole. Nedostaneš. V pohode? Zvládneš to. Len taký warning, hej, že toto, čo robíme my tu na tomto strome, nerobte, neskúšajte. Je to nebezpečné a nezodpovedné, takže radšej to nerobte. OK, teraz aj ja to vyskúšam. Lezieme. Ja tu je stromček, takže koniec. No, takže. OK, dobre. Poď sem. Strom. No a teraz skúsime taký lifehack, počkať. Lifehack? Lezieme. Sme veľmi vysoko. A teraz skočíme. Dobre, takže my sa zrejme s týmto videjkom lúčime. Nezabudnite dať like a odber a napíšte aj nejaký komentár, aby sme boli radi. A zdieľajte toto video so svojimi kamarátmi, svojimi lásočkami alebo rodinou, proste hej, klasika. No a uvidíme sa ešte v part 3 a v part 3 objavíme nejaké miestečko, ktoré je kde tam. Hej, že tam vycestujeme a bude part 3, takže tešíme sa na vás a čauko!